Takže čaute, dnes si rozoberieme dve také zaujímavé témy. V prvom rade to budú brokery, ktorých si tak trošku načrtneme, mám chuť niečo o nich povedať. A potom v druhom rade si povieme niečo o tom, aké mám aktuálne otvorené pozície a čo od nich asi očakávam. Takže poďme hneď k tej prvej téme a to sú brokery. Brokery sú veľmi taká rozsiahla téma a veľa ľudí nemá ani tušenia, ako to vlastne u brokerov chodí, ako to tam funguje a čo všetko za tým stojí. Ale brokerov by sme si mohli rozdeliť do veľmi veľa rôznych kategórií a určite nie len do tých troch kategórií, ktoré všetci veľmi dobre poznáme. Dnes si však povieme o dvoch kategóriách, do ktorých v podstate dokážeme zaradiť všetkých brokerov a dokážeme ich rozdeliť v podstate do dvoch kategórií. Nemyslíte si, že broker niekedy v živote chcel, aby vy ste boli úspešní a že takto to a že brokery to chcú. Vo väčšine prípadov to vôbec nechcú a dnes sa pozrieme na to, ako jednoducho to u brokerov chodí. Brokerov teda môžeme rozdeliť do dvoch najzákladnejších kategórií a to sú brokery, ktorí chcú, aby ste čo najviac obchodovali. A potom sú to brokery, ktorí chcú, aby ste prehrali. To znamená, že sú to dve základné kategórie, kde u brokera číslo 1 sú zamestnanci platení, respektíve manažeri platení, to sú väčšinou tí ľudia, ktorí vám volajú, tak tí sú platení od toho, koľko vy zobchodujete objemu a teda sú platení z tých spredov. To znamená, že broker bude vyvíjať veľký tlak na to, aby ste obchodovali čo najviac. Preto všade naokolo nájdete väčšinou skalpovacie stratégie, intradenné stratégie a jednoducho stratégie, kde budete robiť čo najviac obchodov. No a potom je tu druhá kategória, kde broker v žiadnom prípade nechce, aby ste vyhrali a už vôbec nechce, aby ste vyhrávali pravidelne, respektíve vyberali zisky pravidelne, pretože tam sú zasa zamestnanci platení od toho, koľko majú stratových klientov, respektíve od toho, koľko ľudia prehrajú. To znamená, že ste nejaký manažér, máte pod sebou 100 ľudí a z tých 100 ľudí 90 prehrá, ale 10 urobí taký zisk, že prevýši ten zisk tých ľudí, ktorí urobili straty. No a manažér je tým pádom bez výplaty a v tom horšom prípade letí zo spoločnosti, čo sa stáva veľmi často. Takže takto to u brokerov funguje a teda nemyslíte si, že broker vám niekedy s nejakým dobrým úmyslom volá a chce, aby ste mali nejaké ziskové obchody. Takže toto určite nie. Takže čo som týmto chcel povedať? Týmto som nechcel nejako nič naznačovať ani nič dôležité povedať. Mňa brokery radi moc nebudú mať, ani ma radi nemajú, ale chcel som povedať to, že hlavne pre začínajúcich obchodníkov nemajte veľké oči a rozhodne nepočúvajte brokera a nepočúvajte jeho rady. Broker vám nikdy nechcel a nikdy nebude chcieť dobre. Broker robí biznis tak, ako chceme robiť biznis my všetci a brokerov biznis je to, aby ste tam nechali peniaze v prvom rade. Takže toľko k brokerom. O brokeroch by sme si tu mohli rozprávať dlhé hodiny a brokery sú veľmi komplexná, komplikovaná téma. S brokermi mám rôzne skúsenosti, o ktorých by sme si tu mohli dlho hovoriť a možno, že si niekedy o nich povieme, pretože sú to veci, o ktorých sa nikde vôbec nehovorí, nikde sa to nejako nerieši, pretože tých ziskových traderov máme v podstate celkovo na svete strašne málo a preto sa tieto veci moc neriešia a keď sa už riešia, tak sa zatútlajú do zeme a tak, aby to proste nebolo nejako verejné. Poďme sa teraz pozrieť trošku na grafy a poďme si teda ukázať, ako ja vidím situáciu v najbližšej dobe, aké sú moje pozície. Situáciu ja nebudem nejako, odo mňa nečakajte, že budem nejako robiť nejaké analýzy a niečo podobné. Toto ja robiť nebudem, ale povieme si, aké pozície mám otvorené a momentálne mám otvorené pozície na eure, kde som nie veľa ľuďom, ale zo pár ľuďom hlásil ešte
pred týždňom pred FOMC, že jednoducho tam bude krásny obchod, na FOMC vyletíme hore na tú úroveň 1,143, respektíve do tohto pásma, tam som to trafil skoro úplne presne a odtedy ja to držím a počítam s tým, že príde už ten rozbeh smerom dole a ja plánujem tieto pozície držať v podstate až niekde k úrovni 0,91, takže teraz si tu nebudeme hovoriť o nejakých krátkodobých obchodoch alebo nejakých stratégiách, pretože tých krátkodobejších stratégií ja mám viac a takisto v kurzoch rozoberáme rôzne iné stratégie, ale tu teraz hovorím o tom, ako ja vidím ten vývoj v podstate toho doláru v najbližšej dobe a podľa mňa to už splňuje všetko, čo to splňovať má. Stojíme v podstate už 3/4 roka na mieste, bola to už nejaká vyklepávka, tu na každý človek, ktorý ako tak ovláda nejakú základnú matematiku, tak mu bolo jasné, že tu príde ten obchod. No a teraz ide o to, že či už sa to rozbehne, alebo sa tu ešte budeme motať. Ja v podstate v tom obchode už som a plánujem prikladať, ak sa to rozbehne, a prikladať až úrovni 0,91, čo znamená, že tu máme nejakých a snáď aj 2000 pips, takže je to veľmi dlhý obchod. Uvidíme, ako to dopadne, ale verím, že sa na tomto slušne zväziem a opäť si na tomto vyskúšam zo pár brokerov, pretože tieto pozície mám otvorené nie u jedného brokera, ale u 6 brokerov, ktorých tu nebudem menovať. U 6 brokerov tieto pozície nie sú vôbec malé a ak sa to chytí, tak potom si dáme vedieť, že ktorý z týchto brokerov zasa nezaplatil. Takže asi toľko k tomuto. Iný vývoj si ukazovať nebudeme, mohli by sme si pozrieť nejaké krátkodobé veci, ktoré pomocou čiar, ktoré ja vyučujem v kurzoch, okrem iného, by sme si mohli ukázať, ako to tu asi bude vyzerať, ale toto ja vo free videách rozoberať nebudem. Takže ak budete mať nejakú možnosť naskočiť na nejakej korekcii ešte short, tak by ste to možno mohli využiť. Je to zaujímavá možnosť a ja predpokladám, že už sa ten trend čoskoro rozbehne. Takže majte sa pekne a prajem vám čo najlepšie obchody a úspešný týždeň.